Čaute ľudia, u nového videa, u krátkeho, len ešte, to je to druhé video, len zabudol ukázať, že dáme si auto nejaké, toto, príklad a ideme. Tu býva tá Heaven Plaza, no asi viete, kde je. A keď ideme tam ako vždycky, keď to bolo, už si pamätám, ale strašne mi to tu seká, musím povedať. Keď tá bola, no. Toto kde si bolo, že? Áno, tuto. Hádam. Keď idete v tom onom, jak tým, a není to v strane, je to na druhej strane, no úplne som sa domýlil. No viete, kde je ten úplný portál, tak tá plaza je pri tom, tam, kde je dom na tom kopci, tak pod týmto a tam býva a toto je už roľba stroskotaná, tak tamto býva a pod tým oni, už vám to nebudem ukazovať, tak ten portál tam proste není. Som tam bol, neviem kadiaľ teraz som sa pýtal, no proste portál tam není. Úplne mi to sekapte, portál tam proste není, to tam býva. Proste tam není. To je všetko, to som vám chcel len povedať. To je všetko a čau.